Ja, to je jak ten tež došiel, že to je taký starý detský vtip, že prosím si 150 kondómov. No tak máme len 145, no dajte, ale pokazili ste mi víkend. Ja som ešte počula taký vtip, že v lietadle jedna pani hovorí pánovi, ktorý sedel pri okienku v lietadle, prosím vás, nad akou krajinou letíme, neviete mi to povedať? A on hovorí, áno, nad Škótskom. A ako to môžete vedieť, však z takej výšky? No, viem to, pretože pri brehu rieky sedí jeden Škót a štopká si kondom. No, chcela som inak skončiť, ale Ola urobila. Ola, no. Ola, no.